Náš tým pod vedením trénera Iliu Stolicu čaká už tento víkend ďalší zápas našej najvyššej futbalovej súťaže. V piatom kole Nike ligy vycestujeme na stredné Slovensko, kde nás v Zelpo aréne privíta domáci tým FK Železiarne Podbrezová. Úvodných vystretnutia zaznie z píšťalky hlavného arbitra Ivana Kružliaka v sobotu o 18. hodine. Tak myslím si, že reakcia na prehru v Žiline bola výborná. Ukázali sme to hneď prvý polčas s Ružomberkom. Myslím si, že aj druhý polčas sme tam ešte mohli pridať nejaké góly, ale ten zápas je už za nami. Postúpili sme aj v pohári a tešíme sa na výborný zápas pod Brezovou. Železiari prežívajú priaznivý vstup do novej sezóny. V úvodných štyroch kolách si zverenci trénera Romana Skuhravého pripísali 3 výhry a 1 prehru. Podbrezová svoje jediné zakopnutie zaznamenala v poslednom odohratom ligovom stretnutí na pôde trnavského Spartaku. V ostatných stretnutiach bola však 100%. V úvodnom stredoslovenskom derby deklasovala rivala z Banskej Bystrice 4-1. Na domácom trávniku sa železiari predstavili dvakrát a v oboch prípadoch žali úspech. Po zdolaní mladého tímu zo Žiliny zvíťazili aj nad Zlatými Moravcami 1-0. Tak je to niečo podobné ako Žilina, hrajú ofenzívne, sú agresívni, chcú hrať futbal a doma nám to určite ľahko nedarujú. Majú svoje ambície, ale tie máme aj my, takže myslím si, že to bude dobrý zápas pre fanúšikov. Tím okolo kapitána Damiana Bariša sa aktuálne nachádza na tretej priečke s rovnakým bodovým ziskom ako náš tabuľkový sused a najbližší súper. V predchádzajúcej sezóne sme sa so železiarmi konfrontovali dvakrát. Po prehre 0-2 sme na domácom trávniku remízovali 1-1, kedy Podbrezová vyrovnala z priamého kopu v nadstavenom čase. Naposledy sme sa z plného bodového zisku na Horehroni tešili ešte v novembri 2017, kedy sme pod taktovkou trénera Vladimíra Cifraniča železiarov deklasovali vysoko 8-1. Určite sa to zmenilo, teší nás to, dávame góly, máme rýchlych krídelníkov, ktorí využívajú svoju rýchlosť a tým pádom pripravujú šance a na rozdiel od minulej sezóny v tejto sme efektívni. My vieme, čo musíme zmeniť, netreba to prezrádzať, takže dúfam, že nám to vyjde a budeme sa tešiť z 3 bodov.